Neologická synagóga v Lučenci, jej výstavba začala 31. marca 1924 a ukončená bola slávnostne odovzdaná do rúk židovskej náboženskej obci 8. septembra 1925. Lučenická synagóga je orientovaná v podstate skoro ako všetky synagógy smerom alebo v osi východ-západ. Západné priečelie sme vstupovali alebo sa vstupuje dovnútra a na východ je postavená najdôležitejšia časť stavby, to je mizra, východná stena, a východná stena je otočená smerom k Jeruzalému. O projekt požiadali významného európskeho staviteľa, alebo literatúra ho uvádza aj krásnych synagóg, Lipota alebo Leopolda Baumhorna z Budapešti. Leopold Baumhorn, keďže poukazoval na architektonické princípy židovskej komunity, odkaz pochádzali z Blízkeho východu, to v podstate znamená, je v takom trošku orientálnom, niekedy sa uvádza marskom štýle. Tu, v tomto prípade lučeneckej synagógy, to úplne zjednodušil. Akože väčšina je prekvapená tým, že očakáva, že keď príde do synagógy, tak uvidí ju takú viacfarebnú alebo kolorovanú s veľkou výzdobou, ale tu sa to, tuto on už úplne zjednodušil, pravdepodobne inšpirovaný alebo ovplyvnený už prúdmi, ktoré išli Európou vlastne po tejto kvázi secesie, prichádzal funkcionalizmus úplne v inom odlíšení, čo sa týka architektúry. Pre Baumhorna najtypickejšie sú štuky. To sú tie štuky, ktoré sa nachádzajú v tých oblúkoch. Vyzerá to na to, že mal on nejakú svoju dielňu. Či si pozriete Liptovský Mikuláš, alebo si pozriete Sege. To je jeho prvá veľká realizovaná stavba. Je to jeho vlajková loď, ktoré on staval. Tak majú taký svojský rukopis. A to isté sú aj také trolístkové okná. Osud synagógy až do roku 1944 bol ten, že sa tu odohrávali židovské náboženské obrady. Keď ju postavili, mala kapacitu 1142 osôb. Dole na prízemí sa nachádzali také lavice pre mužov a hore na poschodí na ženské empore to boli také stupňovité tiež lavice alebo stoličky pre ženy. Na prelome 19. a 20. storočia tu bolo okolo 3000 Židov v Lučenci. Boli rozdelení v podstate do najväčšej neologickej komunity. Potom tu bola menšia komunita ortodoxných Židov a vraj sa tu nachádzala aj obec status quo ante. To sú tí, ktorí sa neprikláňali ani k neologom, ani k ortodoxným. V 45. sa vrátilo zhruba 222 židovských spolupčanov z Lučenca a píšu, že jedna desatina. Takže z toho vieme, že zhruba tu muselo byť tak do 3000 tých Židov, lebo oni sa totiž, keď prichádzali, sa nechceli ani priznať k tomu. Hej. Oni neboli vítaní pred vojnou, počas vojny a po vojne deto neboli vítaní. Starí Lučenčania spomínajú, že keď ste chceli potom v 44. roku prísť k dobrému nábytku, tak stačilo prísť do synagógy. Oni totiž po židovských rodinách, ktoré boli odvlečené, sťahovali z tých domov nábytok, takže dalo sa semka prísť vraj ku kvalitnému nábytku. A v podstate od toho 48. roku tu už okrem tých skladovacích priestorov zase starí Lučenčania hovoria, že tu bol najväčší holubník v meste. Ako som povedala, jej osud bol spečatený z tých architektonických návrhov, čo tu, tak by som povedala, v 10-ročných intervaloch niekto vždy niečo vymyslel, sa nič nerealizovalo. V
80. rokoch mesto s, myslím, nadácie Typos vymenili strechu. Hore bol eterný, tak ju vymenili za medený plech a to už by som povedala, že úplne pečatilo stavbu, pretože miestni obyvateľia to začali otvárať ako konzervu, čiže snažili sa dostať tomu medenému plechu a vieme veľmi dobre, že keď sa na stavbe otvorí strecha, je to v podstate koniec. Po miestnom národnom výbore bolo mesto učenec vlastníkom, tak zamurovali spodné okná, všetky vstupy, jediné zostali tie stredné dvere, cez ktoré momentálne chodia návštevníci, iba to tu bolo sprístupnené. No a čakala na svoj osud. Osud bol skoro spečatený, už by som povedala, že definitívne, keď ju mestské zastupiteľstvo predalo miestnemu podnikateľovi zhruba za 150 000 korún aj s priľahlými pozemkami, s tým, že on tu vybuduje nejakú vysokú školu. Najlepšie, čo vlastne urobil, je to, že si dal vypracovať znalecký posudok a založil ju prvej banke, ktorú mal po ruke. Určitá skupina miestnych podnikateľov alebo lokálnych podnikateľov ju v roku 2013 sa mi zdá, že vykúpila z nejakého konkurzného konania a predstavili mestu plán jej rekonštrukcie. Synagoga sa mala zrekonštruovať do podoby takú, ako mala v roku 1925. Avšak finančné prostriedky, ktoré boli poskytnuté z Európskej únie, boli polovičné. No, poviem to otvorene, že ten smelý plán bol 5 miliónov eur a finančné prostriedky z Európskej únie boli len na 2,5 milióna. To, na čo sa momentálne pozeráme a kde sa nachádzame, začalo byť rekonštruované 1. júla 2015 a slávnostne kolaudácia bola realizovaná 31. decembra 2015. Pristúpilo sa k tzv. Metóde rekonštrukčnej, čiže sme ponechali zvislé steny tak, ako sme ich v podstate našli, len sa ošetrili. Na podlahe sa zrealizovalo podlahové kúrenie, ale potom sme vlastne rekonštruovali to pôvodné liate teraco, ktoré sa tu nachádzalo. Kupola je postavená na štyroch pendantívoch, to sú také výseče, v ktorých sa nachádzajú hebrejské nápisy a hebrejské nápisy v preklade sú štyri nosné piliere židovskej viery. Kupola, ktorá sa nachádza zhruba v 15 metroch, vo výške 15 metrov, tu robil taký mladý budapešťanský umelec Zoltán Križan. Synagógu sme farebne zachovali tak, ako sme ju našli, tým, že jediná farba, ktorá v tomto priestore je, tak sú tie vitráže. Vzhľadom tomu, že boli zamurované, zachovali tie pôvodné rámy. Architekt chcel, aby aj zvonku vyzerali dobre, aj znútra dobre a zároveň, aby spĺňali tepelno-izolačné vlastnosti. Vonku sa nachádza mreža, ktorá je urobená ako kópia pôvodných mreží. Potom je vsunuté také izolačné dvojsklo, ktoré je bezrámové, ale tie rámy sú zapustené v stenách a do nich boli vložené, ale už novodobé vitráže. Farebnosť, ktorá v synagóge bola, bola práve v týchto vitrážach. Tieto vitráže sme potom vlastne takým moderným spôsobom sa snažili vrátiť naspäť. Jedine sme vedeli, že tu bola taká tmavomodrá farba, žltá farba, takže potom Katarína Igor Valuškovci z Kremnice to dotvorili týmto spôsobom. Nad stánkom Tóry sa je oblúk, kde je iba fragment nápisu. Pokúšali sme sa ho a veľkú pomoc nám vlastne poskytli židovskí priatelia, ktorí to preložili a dotvorili, že v preklade je tam asi napísané, že kto je taký veľký ako ty, mysleli na Boha. Oni nikdy nenazvú Boha Bohom, je to vždy ten najvyšší, ktokoľvek iný. Synagóga
funguje ako multikultúrne centrum. Máme momentálne kapacitu 600 miest. Máme tzv. Letnú a zimnú sezónu. Momentálne sme ešte v zimnej sezóne, to znamená, že je otvorená iba cez víkendy. Usporadovajú sa tu koncerty, multikultúrne, teraz tu bol posledný kabaret, divadlá, tanečné vystúpenia. V podstate raz do mesiaca sa snažíme v synagóge realizovať nejaký koncert vážnej hudby, to sme si dali také predsavzatie. Jedenkrát v roku si pripomíname, k čomu bola postavená, a to je tzv. Cesta neznáma z jedného bočného schodiska. Recyklujeme schody, sme ich nevyhodili, ale recyklujeme a vpisujeme abecedne do nich mená židovských spoluobčanov, ktorí sa domov nevrátili. No a tie schody potom vkladáme tu v priestore v areáli synagógy na tzv. Ceste neznámej. Tá má taký podmotív, že dávame číslam mená a menám príbehy. Sme dostali ponuku od slovenského umelca Petra Kalmusa, že by rád sem umiestnil taký pamätník na holokaust alebo Židov odvlečených z celého územia Slovenska. Dielo, monumentálne dielo sa volá Memento. Sú to 4 sklenené pilóny, ktoré zobrazujú 4 koncentračné tábory, do ktorých bolo odvlečený z územia Slovenska zhruba 80 000 židovských spoluobčanov. Sú to vlastne kamienky, ktoré on, myslím, že 17 rokov obaľoval mosadzným drôtikom. Každý deň tým činom dával hold tej židovskej obeti. Ja naschvál hovorím, že je tam zhruba 80 000 kamienkov, lebo má veľmi peknú myšlienku samotný umelec tomu, že radšej o jedného viac, ako na niekoho zabudnúť.